V prvých 3 epizódach sme sledovali jeden príbeh. Atum. Absolútna ničota. Skrytý potenciál pred všetkým. Ptah. Vôľa, ktorá sa pohla. Vesmír, ktorý začal vznikať. A teraz prichádzame k 3. momentu. K tomu, ktorý sa týka každého z nás osobne. Moment, keď Boh stvoril človeka. Egypťania tento moment nazvali Amon-Ra. Amon-Ra je 3. a posledná fáza jedného boha. Ak bol Atum boh pred stvorením a Ptah boh, ktorý stvoril vesmír, Amon-Ra je boh, ktorý stvoril človeka na svoj obraz. Dal mu schopnosť tvorivo myslieť a obdaroval ho svedomím. Hlavný symbol Amon-Ra je jeho vysoká koruna. Nie je to len ozdoba, je to informácia. Koruna je rozdelená na 2 vetvy. Vychádzajú z jedného základu, ale idú 2 smermi. To je duálny svet, v ktorom žijeme. Svet protikladov. Svetlo a tma. Radosť a bolesť. Dobro a zlo. A každá vetva má 7 listov, 7 úrovní, 7 stupňov, ktorými prechádza myseľ človeka, od prvého vtelenia až po osvietenie a oslobodenie od hmotných obmedzení. Egypťania Amon-Ra zasvetili 4. náboženské centrum Téby. Vzniklo v roku 2300 pred Kristom na začiatku veku barana. Bolo to obdobie kulminácií egyptskej civilizácie. Stavalo sa množstvo chrámov. Všade boli sochy baranov, symbol tohto veku. Dokonca aj faraóni prijímali mená Amon a Ram. V chráme Osirisa v Abidose je Amon-Ra zasvetená posledná a hlavná svetiňa. Prečo hlavná? Pretože predstavuje vrchol celého procesu stvorenia. Boh stvoril Atum, ničotu. Stvoril Ptaha, vesmír. A nakoniec stvoril to najcennejšie, vedomého človeka. Na stenách tejto svätyne nájdeme Amon-Ra spolu s faraónom. Faraón tu nezastupuje vládcu krajiny. Zastupuje vedomého človeka, ktorý prijíma dar života. Prijíma jeho svetlé aj tienisté stránky. Radosť aj bolesť. A chápe, že všetko je súčasťou procesu zdokonalenia. Boh pripodobnil človeka obrazu svojmu a umožnil mu tvoriť vlastné myšlienky. Pri stvorení človeka mu Boh prepožičal slobodnú vôľu, aby ľudia boli schopní rozumieť dôsledkom svojich rozhodnutí a mohli počas svojich mnohých životov postupne múdrieť. Slobodná vôľa. To je dar Amon-Ra. Nie poslušnosť, nie predurčenosť. Slobodná vôľa. Schopnosť rozhodovať sa, robiť chyby, učiť sa z nich a rásť. Amon-Ra má aj svoju ženskú stránku, Mut. Keď Ptah a Sehmet dokončili stvorenie vesmíru a prírody, pretvorili sa na Amona a Mut. Mužský a ženský princíp jediného Boha stvoriteľa. A v ďalšom tvorivom čine splodil jediný Boh svoju ľudskú bytosť s vedomým uvažovaním. Živý pár, ženu a muža s potenciálom rozmnožovať sa. Egyptská tradícia bola od začiatku postavená na páre. Preto aj žena hrala v egyptskej spoločnosti dôležitú úlohu a bola považovaná za rovnocennú mužovi. Toto je dokončená trojica. Atum, boh pred všetkým. Ptah, boh, ktorý stvoril vesmír. Amon-Ra, boh, ktorý stvoril vedomého človeka. Jeden boh, 3 momenty. Jeden príbeh. A my sme súčasťou tohto príbehu. Nie náhodou, nie bez zmyslu, ale ako zámerné stvorenie, ktoré dostalo slobodnú vôľu, aby sa mohlo samo rozhodnúť, ako bude rásť. Vesmír a jeho esencia, človek, sa vyvíja smerom k stavu absolútneho vedomia. Osudom človeka je dospieť do ďalšej fázy vývoja
a stať sa duchovnou a vysokomentálnou bytosťou. Takto učila škola mystérií. V ďalšej epizóde sa pozrieme na Touta, netera, ktorý všetko zaznamenáva. Božského pisára. Toho, ktorý pozná meno každej duše. Ak ťa toto video zaujalo, daj mu like a zdieľaj ho s niekým, koho by mohlo osloviť. A ak chceš vedieť viac, klikni na odber. Každý nový odberateľ nám pomáha šíriť toto poznanie ďalej. Ďakujem, že si tu bol. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Kód Egypta. Staroveké poznanie, žijúce dodnes.